zahraje šipa, všetkých vás mám veľmi ráda, hlavne v noci. Milí kamaráti, pozývame vás na 7. ročník festivalu Za 7 horami, kde určite uvidíte aj divadlo Portál, lebo sme tu naozaj každý rok a tešíme sa na vás všetkých, či už starých rodičov, mladých rodičov, detí, bratrancov, sesternice. Príďte, lebo my tu určite chýbať nebudeme, lebo divadlo Portál bolo vždy na každom jednom ročníku a musím vám ešte povedať, že keď ste tu náhodou neboli, tak je to najlepší rozprávkový festival na Slovensku aj na svete a v celom blízkom okolí samozrejme. Tešíme sa na vás. A jedania po niečo divne čaká. Šá!